Jeden krok dopredu, dopredu k vám, aby sme vám pomohli, aby sme využili vaše talenty, ktoré, hovorím, máte v sebe a ktoré treba zužitkovať. Ja sa vám chcem srdečne poďakovať, že ste prázdniny prežili v šťastí, zdraví a že ste sa vrátili naspäť do tejto školy. Prajem vám veľa pekných zážitkov, veľa nádherných chvíľ s učiteľmi, s pani riaditeľkou a takisto aj so samosprávou, s nami, s obecným úradom. Verím, že nám to bude klapať tak, ako to má pani riaditeľka. Aj keď napriek tomu, že by vyskočili nejaké nezrovnalosti alebo problémy, ja si myslím, že ich spolu poriešime a budeme sa snažiť tak, aby sme vám boli napomocní a aby sme všetko urobili tak, ako to má byť. Takže ešte raz, srdečne vás vítam, všetkých vás. Ďakujem pekne.